Koľko miniem ako študent za jeden deň v Bratislave? Ráno som si do školy spravila kávu na intráku, ako vždy. Kapsula stála cca 65 centov a mlieko približne vyjde na jednu porciu 18 centov. Električenka ma stojí 54 eur a 10 centov, to som vám už hovorila. Takže jedna cesta cca 30 centov. Na raňajky som si kúpila tento proteínový shake v školskom bufete za euro 40 a dostala som od kamošky takúto marlenku, tieto malé guličky, tak som sa s nimi podelila. A ja som si síce robila tú kávu ráno na intráku, ale mne nejako veľmi nechutila. Dala som si proste nejakú veľmi silnú kapsulu a asi málo mlieka k tomu, ja som si to nesladila, tak som ju dala dopiť kamoške a šli sme si cez prestávku kúpiť ďalšiu, teda vlastne bola to moja prvá. To som si po dlhej dobe kúpila kávu v škole, ale vyšla ma na 3,60 s bezlaktozovým mliekom. Potom sme šli na obed, ja som si dala takýto nejaký vrep so zeleninou, kuracím mesom a stálo to 4 eur a 3 centy. To mi stiahuje z ICku, takže mám to lacnejšie, ako keby si to platím kartou. Nedojedla som celý ten obed, tak som si ho zobrala so sebou, pretože nebudeme vyhadzovať. A doza ma stála 50 centov. Hej, ešte. To si tu môžeme zarátať. Po škole som si na intraku spravila ďalšiu kávu, ale tentokrát bez kofeínovú, lebo som chcela vyskúšať tieto nové lavanduľové kapsuly. Sú strašne dobré a v prepočte jedna stojí 89 centov a mlieko opäť nejakých 18 cca. Popri tom som si robila nejakú prácu na počítači. Večer sme sa dohodli s kamoškou, že ideme na Pilates Reformer. Ja som na to šla prvýkrát, ale predtým sme si išli sadnúť ešte na maču. Moja mača s bezlaktozovým mliekom stála 4,40 a tu som sa smiala, že sme si sadli tuto ako keby v obývačke, alebo že ako keby nejakú diskusiu tuto vedieme a máme obecenstvo na tých nízkych stoličkách, ako sme tam sedeli. Ale je to fakt pekná kaviareň, mačiareň, raňajkáreň. Potom sme už išli do toho fitka, ja mám inak multisportku, ale tento vstup na Pilates som si musela normálne zaplatiť okrem tej mojej multisportky a stalo ma to 20 eur. A celkom ma to bavilo, akože fakt som tam bola prvýkrát, ale nejako som si na konci natiahla koleno, alebo ja neviem. Proste strašne ma bolelo koleno a už som bola strašne hladná a už bola strašne zima, že ja som si hovorila, ja pojem na taxíku. Ja som to fakt nechcela, ale šla som domov na taxíku, ale stál ma iba 2,63. Tak som si povedala, že nebudem sa tu pre ani nie 3 eurá trápiť s tým kolenom. No a keď už som zaplatila za taxík, tak večera bola v podstate zadarmo, lebo som si spravila kuracie mäso s rýžou a uhorkou a ja už si nepamätám, koľko to stálo. Môžeme povedať, že to bolo zadarmo, lebo mäso som si kúpila asi 2 týždne predtým a mala som ho v mrazničke. Pre viac takýchto videí mi nezabudni zanechať like a follow. Bye bye.